Ahojte, ja som Pavel Molnár a tento video budem prezentovať Magnetit IT, inteligentný internetový obchod. Kúpime, ale múdro. Magnetit je minerál, ktorý priťahuje kovov vďaka svojim magnetickým vlastnostiam a internetový obchod Magnet IT priťahuje inteligentných zákazníkov. Naše systémy. Inzerátny portál, zákaznícky portál, vzdelávanický portál. Ak u nás studuješ online alebo u nás inzeruješ, prostredníctvom svojich nákupov získaš hodnotné darčeky, tzv. Gifty, dostaneš obchodnej politiky vo forme zľavy. Vďaka náš špeciálnemu systému a gifty sú zameniteľné za euro. Tieto gifty, také darčeky ako gifty, ako iné obchody sú body alebo iné darčeky. Počas nákupu sa vytvorí toľko boxov, koľko gifty dostaneme za nákupených balíčkami. Boxov budú vyplnené giftami. Systém nakladujú gifty jedno za druhým v poradí nákupov. Režim je riadený špeciálnym algoritmom. Tretí, štvrtý, piatý, šiestý, 101, 102, 104 a tak ďalej a tak ďalej. Box je nabitá výkonom komunity, rýchlosť a trvanie nabíjanie je určené len obratu. Keď sa otvorí môj box, pri nakupovaní po mne otvorené novšie boxoch pomáhajú aj môj box. Systém má už viac ako 1000 partnerov, ich nákupy sa počítajú. Naše gifty nám prináša peniaze, nie len, že je tam zľava k dispozícii, nie len body, žiadne zbytočné marketingové položky, ale ostré eura. Teraz dáme napríklad, že môj gift je 103 a takto bude vyzerať box. Môj gift ide o prvej kocky krabice alebo boxu. Boxová hodnota je 5 kredit. A takto už vidíte, že krabica a zase box má hodnotu 5 kredit začiatkom. Box po tlpči nabíjajú hore z dola, zľava doprava. A takto vidíte, že áno. Každé pole v prvom stĺpči zvyšuje hodnotu boxu o 1 kredit. Každé pole v druhom stĺpci zvyšuje hodnotu boxu o 2 kredit. Každé pole v treťom stĺpci zvyšuje hodnotu boxu o 3
kredit. A štvrtom stĺpci 4, piatom 5 a šiestom 6. Aktuálna hodnota krabicu je nasledovaná. Teraz ukážem, že aktuálna hodnota boxu, ako budeš vidieť, 6, 7, 8, 9, 10. Tu videl si, že po jednom. A po druhom stĺpci už po dvech. 12, 14, 16, 18, 20. A treťom stĺpci už po 3. 23, 26, 29, 32 a 35. A teraz start zóna kompletný. A teraz máš nárok na 35 kreditov. 35 kredit je 35 eur. Pole prakticky ilustruje, ako sa systém nabíja a ako ďaleko som od nahraného stavu zóny štart a nahraného stavu cieľovej zóny. To sú strategické body. Keď dostaneme kredity môžu byť uplatnené okamžite na euro. Teraz začína nabíjať cieľovej zóny. A ako som už v štvrtom stĺpci už po štvrtý. 4, 8, 12, 16 a 20. A piatom stĺpci už po 5. 25, 30, 35, 40, 45. A šiesté stĺpci už po 6. 51, 57, 63, 69 a 75. 35 plus 75 kredit, to sa rovná 110 kredit. 110 kredit sa rovná 110 eur. Inzeračný balíčky. Trojmesačný, cena je 50 kreditov, tam máš jednu gifty a po plnej boxy budeš dostať 110 eur. Trojmesačný extra, to sa stojí 60 kredit, tam máš už 1 plus 1, takzvanom 2 gifty a tam budeš už dostať 220 kredit. 6-mesačný, to sa 100 kredit, tam máš 2 gifty a tam budeš dostať 220 kredit. 6-mesačný extra, cena je 120 kredit a tam máš už 2 plus 2, 4 gifty a tam budeš dostať 440 kredit. 1 kredit je 1 euro. Vzdelávacie balíčky. E-Learning Alpha, cena 200 kredit, tam budeš dostať 4 gifty a keď budeš mať plné boxy, budeš dostať 440 kredit. E-Learning Alpha Extra, cena je 240 kredit, tam budeš už dostať 4 plus 4 rovná sa 8 giftov a tam budeš už dostať
880 kredit. E-learning beta, to sa stojí 400 kredit, tam dostaneš 8 giftov a tam budeš už dostať 880 kredit. E-learning beta extra, to sa stojí 480 kredit, tam máš 16 giftov a tam už budeš dostať 1760 kreditov. E-learning beta extra, to už bol, prepáčte. E-learning gamma, to sa stojí 800 kredit, tam máš 16 giftov a tam budeš dostať 1760 kredit. E-learning gamma extra, to sa stojí 960 kredit a tam budeš dostať 32 gifty a tam budeš dostať 3520 kreditov. 1 kredit je 1 euro. Vzdelávacie balíčky. E-learning alfa stojí 200 kredit. E-learning alfa extra stojí sa 240 kredit. Obsah balíčky. 7 kusov od 10 do 18 minút vzdelávací materiál. E-learning beta, to sa stojí 400 kredit a e-learning beta extra, to sa stojí 480 kredit. Obsah balíčky 14 kusov od 10 do 18 minút vzdelávací materiál. E-learning gamma, to sa stojí 800 kredit a e-learning gamma extra, to sa stojí 960 kredit a obsah balíčky 28 kusov od 10 do 18 minút vzdelávací materiál. 1 kredit je 1 euro. Vzdelávací portál. Pre naše extra balíčky si môžete stiahnuť vzdelávací materiál s podporou PDF, ktorý vám pomôže naučiť sa a pochopiť príslušný vzdelávací materiál. Zákaznícky portál. Náš zákaznícky portál poskytuje jedinečný zákaznícky systém pre našich partnerov. Zaplatením malého vkladu si môžeme vopred rezervovať naše budúce nákupy a nájsť hodnotou našich nákupov. Vďaka speciálnemu systému, ale to nie je koniec, a po nákupe môžeme požiadať a 100% náhradu prostredníctvom zľavy giftov. Produktové partnery. Vodafone Hungária, Zinzino, Royalty Line a Michelin Cook. Rezervácia. Môžete si kúpiť rezervačné gifty v hodnote 9 eur, 9 kredit. Tieto gifty sa pridávajú do krabíc podobným spôsobom ako gifty prijaté po zakúpení reklamačných alebo vzdelávacích balíčkov. Keď sú krabice plné, naše rezervačné gifty majú oveľa väčšiu hodnotu ako v čase nákupu. Keď sú vložené, ich hodnota je nasledovaná. 1 rezervačný gift sa stojí 9 kredit. 1 rezervačný gift 9 kredit, 3 rezervačný gift 27 kredit a 10 rezervačný gift 90 kredit. Po vybehnutí, keď kupoval som len rezervačné gifty
tak budem dostať 50 kredit za jeden gift. Keď mám inzeračné a vzdelávačné balíčky, budem dostať 70 kredit za jeden gift. A keď mám vzdelávačné a inzeračné balíčky a mám aj minimálnu jednu Active Direct, tak budem dostať 90 kredit za jednu gift. Takisto, keď mám 3 kusy, alebo 10 kusy, ale toľko, 10 krát toľko. Rezervačné gifty po naplnení generované kreditov môžeme minúť na čokoľvek v inteligentnom internetovom obchode Magnet IT. Môžeme si z toho kúpiť inzeračné balíčky, vzdelávacie balíčky, akýkoľvek produkt u svojich produktových partnerov, nákupný poukaz, Lidl, Auchan, Mediamarkt, IKEA. Ale to sa môžeme len v Maďarsku zatiaľ. Vrátenie zliav. Náhrady po nákupe sa nahradajú podobným spôsobom, keď boli výkup určený s našimi partnerami výrobku. Naša spoločnosť dá náhradu, z ktorej môžeme zakúpiť zľavové gifty. Táto zľava získajme do krabici v rámci ako gifty a výroby pre náš peniaze podobné, ako to zarobil rezervačné gifty. Koľko kredit budem mať od zliav gifty? Keď mám inzeračný alebo vzdelávací balíčky, tak 70 kredit za jedna zliav gift. A keď mám inzeračný alebo vzdelávačný balíčky a aspoň jeden Active Direct, tak budem dostať 90 kredit za jeden zliav gift. Nakupovanie praxi. Nakupujme 3 rezervačné gifty za 27 kreditov. Uistite sa, že ste opravení na najvyššiu platbu. Tak, zakúpili sme 3 rezervačné gifty za 27 € alebo 27 kreditov. A po vybehnutí budete dostať 3x90 kreditov. A to znamená, že 270 €. A to 270 € môžeme použiť inzeračné balíčky, vzdelávacie balíčky, alebo všetko, čo máme v inteligentnom internetovom obchode Magnet IT. Garancia vrátenia peňazí. Naša spoločnosť zaručuje 14-dennú záruku vrácania peňazí po zakúpení reklamných alebo vzdelávacích balíčkov. Ďakujem veľmi pekne, že ste pozerali ten malý video, prezentačný video. Ďakujem veľmi pekne. Ja som bol Pavel Molnár a ahojte.